Vážení priatelia, vy, ktorí sledujete naše relácie s pánom Horákom, tak si pamätáte, že sme o reze drobného ovocia, v našom prípade rybezli, hovorili aj na jar. Keď sme hovorili, na akom dreve rodia čierne rybezle, na jednoročnom, červené, biele, na dvojročnom, josta na jednoročnom. A hromili sme rezy aj z pohľadu napadnutia škodcami, ako sú napríklad vošky. My keby sme mohli teraz v jesení sa podívať na tento krásny ker čiernej rybezle, tak vidíme tu taký žhluk, ktorý je spôsobený vožkami. Samozrejme, mravce tam zohrávali svoju rolu a tieto vožky nám ničia koncové puky. Pozrite sa, koľko mravcov tam behá, na ktorých potom úroda nie je žiadna. V našom prípade to skrátime takto 2-3 púčiky a toto spálime. Aj takouto mechanickou formou dokážete likvidovať vožky. Nezabúdajte na to. Má to svoj význam. Robíme to nielen pri rybezliach čiernych, ale aj červených, bielých, pri oste. A robíme to aj pri egrešoch, kde takéto žluky sa nám často objavujú.